Ahojte, moje meno je Mária a v tomto videu by som vám chcela povedať niečo viac o arteterapii. Arteterapia je formou terapie, ktorá sa uskutočňuje prostredníctvom umeleckého prejavu. Pritom vôbec nemusíte vedieť ani kresliť, ani maľovať. To, čo vznikne, ale ten výsledný produkt nemusí byť ani pekný, nemusí byť dokonca ani hotový. Oveľa dôležitejší je samotný proces tvorby. Ide o to, že častokrát nás v živote trápia obsahy, ktoré máme ukryté na nevedomej úrovni. A nie vždy máme tú schopnosť sa k ním dostať, a vytiahnuť ich na svetlo sveta a začať s nimi pracovať. A v tomto práve spočíva výhoda arteterapie, kedy naozaj vypneme to rácio a dovolíme si cítiť. Dovolíme prejaviť svoj hnev, svoju radosť, svoj pláč. Cieľom arteterapie nie je pochopiť a vyriešiť celý problém, ktorý vo svojom živote aktuálne riešime. Ide skôr o to si oddychnúť, zrelaxovať a v tom najlepšom prípade možno si odniesť aj vedomie pokladu, ktorý v sebe nosím.